Všetkých vás srdečnou láskou vítam do dnešného večera. Veľmi sa radujem, že ste prišli pod zvuk Božieho slova a ďakujem milému bratovi, že to tak pekne prečítal, zretelne, jasne. A úplne jasné nám je, že niečo nám Pán Boh dnes z tohoto príbehu chce povedať. A veľmi som rád, že tu máme prvorade našu mládež, ale ja považujem mládež do 90 rokov. Takže všetci ste srdečne vítaní a chcem vám povedať, že s veľkou láskou sme prišli s mojou milovanou manželkou Zuzkou, synom Jankom a takisto mojim milovaným bratom, spolupracovníkom Marianom na toto miesto, aby sme sa s vami podelili slovom Božím, Božím odkazom a tým Božím povzbudením pre nás, pre všetkých. Tak ja by som teraz poprosil, prvnež budem hlásať z tohoto slova tie pravdy Božie pre nás a vyučovať z tohoto slova, tak by som poprosil milého brata Mariana, keby si prišiel a to, čo ti Pán Ježiš položil pre nás, to slovo povzbudenia a zbudovania, aby si sa s nami podelil. Ďakujem. Elizeus poslal k nemu posla s odkazom: choď a okúp sa 7 raz v Jordáne, potom ti telo ozdravie a budeš zasa čistý. Požehnaný večer všetkým. My sme tu počúvali jeden text o Dávidovi. Toto je úryvok z 5. kapitoly 2. knihy kráľov a je to ten príbeh, kde sa hovorí o Naamanovi sýrskom, o jeho chorobe a o spôsobe, ako sa z toho dostal. Takže ešte raz ďakujeme za krásne privítanie, že vás tu toľko prišlo. Ja, ako som chodieval s bratom Šankom už niekoľko rokov, vždy sa sem tešíme na toto miesto, lebo tu stretneme úžasných Božích ľudí a priateľov a bratov a sestry a vždy je to milé a Božie stretnutie, takže veľká vďaka za to, že ste nás znova pozvali a znova tu môžeme byť. Témou dnešného večera je to, ako hľadať nádej bez nádeji, ako sa vyrovnávať s ťažkými situáciami a proste kde hľadať to svetlo alebo tú cestu, kadiaľ kráčať životom. A keď som rozmýšľal, ako toto začať, tak mi napadlo, však chodíš slúžiť do basy, tak porozprávam trošku aj v tej base. A my keď sme tam boli posledný krát, tak bolo to také trošku zvláštne, pretože my tam chodívame ako služobníci, ale sme vlastne poslední v poradí, ktorí sa dostanú k tým ľuďom. Keď prídu advokáti, pustia ich pred nás, keď prídu návštevy, pustia ich pred nás a keď sme tam boli naposledy, tak nám povedali, možno sa ani nedostanete vnúka, lebo máme tu veľa ľudí. Tak sme si tam sadli a čakali sme, už sme tam boli asi 2 hodiny a nič sa nedialo, už to vyzeralo, že ani neprídeme. Potom prišli ešte nejakí právnici z Košíc, nejakí právnici zo Žiliny, tam si sadli a tak aj keď sa nedostaneme do tej basy, tak aspoň týmto ľuďom by sme mali nejak zvestovať Božie slovo, však vlastne oni to potrebujú. Ale nevedel som, že ako sa k ním dostať, ako vlastne začať tú konverzáciu. A bola tam oproti mne sedela taká jedna mladá právnička, mohla mať možno že ani 30 rokov a študovala si tie papiere a bolo na nej vidno, že je uťahaná, že proste unavená a tak. A potom už keď to zložila, že už toho mala dosť, tak chvíľku sedela, nevedela čo má robiť. Ja som sa jej spýtal, že viete, aké je najstaršie povolanie na svete? Ona vraví, neviem. Právnik, to je najstaršie povolanie na svete. A ona vytreštila oči a pýta sa, ako je to možné. Tak bola taká klasická situácia, že sedia traja ľudia pri stole a rozprávajú sa, kto má staršie povolanie. A ten prvý bol doktor a hovorí, tak medicína je najstaršia, alebo že zoberte si, prvý bol Adam, z neho bola stvorená Eva a to bola operácia. Proste musela tam byť nejaká narkóza, museli mu vybrať to rebro, spravili z toho tú Evu, museli ho zašiť, musela tam byť nejaká rekonvalescencia, takže ako lekár zaručujem, že je to najstaršie povolanie. A ten druhý bol architekt a hovorí, no ešte ďaleko, ďaleko predtým stvoril Boh z chaosu vesmír. A keď si všimneme, že ako je to nádherne vyladené, všetky tie planéty a hviezdy a slnka a všetko, ja vám garantujem, že architekt bol určite najstarší.
najstaršie povolanie. A ten tretí bol právnik a hovorí, dobre ste povedali, Boh toto spravil z chaosu. A čo myslíte, kto vytvoril ten chaos? Vy sa smejete, ale z tých právnikov sa nezasmiel ani jeden. A povedali, toto nie je vtip, toto je pravda. Ale začali počúvať, proste tela by boli preomené a mohli sme sa s nimi potom trošku rozprávať a dali sme im, máme také modlitebné kartičky, kde je číslo, kde si mať nejakú modlitebnú linku našu, kde si môžu ľudia zavolať, keď potrebujú nejakú radu alebo rozhovor alebo modlitbu. Sú tam nejaké citáty z písma, tak ako celkom dobre na to reagovali. A potom sme sa dostali dnuka, mali sme asi 10 minút alebo 15, čo je veľmi málo času. A prišiel jeden človek, ktorý mal zjavne psychické problémy, vravol, že narodil sa trikrát, že dvakrát mal takú nehodu, že skoro zomrel a že stretol sa s Bohom a všetko pozná, všetkému rozumel, ale bolo vidno, že úplne mimo, proste čokoľvek sme mu povedali, hádal sa s nami, že to nie je tak, že on tomto pozná nejako inak a proste v jednom momente som tak vnímal, že máme sa za ňom začať modliť, tak keď sme sa za ňom začali modliť, tak proste úplne skrotol. Bolo vidno, že všetko to, čo ho ťažilo, ako keby išlo niekde mimo a začal počúvať, začal vnímať. Takže verím, že aj tohoto človeka sa dotkol Boh. Ale aby sme sa vrátili k tomu príbehu o tom Námanovi, vlastne on keď ochorel, vedel, že je to choroba, ktorá vedie ku smrti, a dôležité je, že hneď začal hľadať východisko. Proste hneď ako sa dozvedel o tej služobničky, ktorú mali z Izraela, že je v Izraeli prorok, išiel tam, aby to nejakým spôsobom vyriešil a ono sa to vyriešilo. A Pán Ježiš Kristus, keď bol na púšti a pokúšal ho diabol, tak vlastne tá prvá skúška bola, že mal urobiť chleby z kameňov. A on mu na to odpovedal, že nielen z chleba je človek živý, ale z každého Božieho slova. A teraz je otázka, ako my môžeme žiť z tohoto slova starého zákona dneska. A to riešenie je celkom prosté. Boli ste niekto z vás už v Izraeli? Viem, že boli. Viete, kde pramení rieka Jordán? Rieka Jordán pramení niekde okolo pohoria Hebron, čo je najvyššie pohorie, ktoré v Izraeli je. Vlastne odtiaľ tečie dole a vlieva sa do Mŕtvého mora, čo je zase najvyšší pod na zemi. To je myslím, že okolo minus 400 metrov pod hladinou mora. A vlastne to meno Jordán znamená zostúpiť, alebo ten, kto zostupuje. My keď si to ako prevedieme do tej našej reči a zamyslíme sa, že kto zostúpil z tých najväčších výšok až do tých najvyšších hĺbok, tak to je Pán Ježiš Kristus. A iná stať písma hovorí, že proste všetky problémy máme zložiť na Neho, máme sa ponoriť do Neho, máme čerpať z Neho. A vlastne túto to mal spraviť ten Náman 7 krát. Sedmička v tom hebrejskom kontexte vždycky znamená číslo plnosti. Aj dní je 7, takže každý deň do týždňa, keď sa budeme podarať do Ježiša Krista, budeme nachádzať tie odpovede a budeme nachádzať tie východiska. Lebo vlastne, keď si zoberieme mesiac alebo rok, máme na to nejaké astronomické ukazovatele, ktoré ukazujú, že mesiac znamená, aspoň teda v slovenčine, v srbčine asi takisto, jednak to nebeské teleso, ktoré obieha okolo Zeme, ale aj ten časový údaj, za aký čas obehne okolo Zeme. Vieme, že rok trvá jeden obeh Zeme okolo Slnka, ale týždeň nemá žiadne opodstatnenie, okrem toho, čo povedal Boh, že toto bude týždeň, ktorý budete zachovávať. Budete 6 dní pracovať, 7 deň zasvetíte, v nej to bude deň odpočinku. A kdokoľvek toto chcel zmeniť, narazil. Pretože keď po veľkej francúzskej revolúcii chceli zvýšiť produktivitu, tak si povedali, nebudeme mať 7-dňový týždeň, bude 10-dňový týždeň, budeme 9 dní pracovať, 1 deň odpočívať. Najprv začali hynúť zvieratá, potom začali mať problém ľudia, pretože tak sme nastavení na ten 7-dňový týždeň. A vlastne, keď sa budeme ponárať do Ježiša Krista, v ňom budeme nachádzať jednak tie odpovede, jednak východiská, ale dôležité je, aby sme zbytočne neotávali.
A ja to môžem potvrdiť príbehom svojho vlastného života, že ja som sa snažil chodiť svojimi cestami veľmi dlho a mal som možno okolo 50-ky, keďže tie veci, ktoré mi nedávali zmysel, proste už toľko faciek som dostal od života a toľkokrát som uviazol v nejakej slepej uličke, že vravím si, budem hľadať, kým nenájdem toho pravého Boha, kým nebudem nachádzať to pravé riešenie. A našťastie stretol som ľudí, ktorí boli nie len brata Šanka, ale mnohých iných ľudí, ktorí boli ozaj Bohom obdarovaní a kráčali po tých Božích cestách a pomáhali mi hľadať a zorientovať sa v tej mojej situácii, v ktorej som bol. Takže aj v tomto chcem veľmi, veľmi povzbudiť vás. Nečakajte, lebo písmo hovorí, ak dnes počuješ Boží hlas, ak dneska budeš vnímať to Božie slovo, nezatvrdzuj si svoje srdcia, obráť sa ku mne. A my sme si čítali jeden príbeh s deťmi minule o tom, ako múdri ľudia hľadali rôzne poklady a rôzne dôležité veci. A jeden z týchto ľudí si povedal, budem hľadať Boha. A našiel ho takým zvláštnym spôsobom, že po dlhých hľadaniach a študovania filozofie a náboženstiev a všetkého možného neprišiel na to, že v čom je tá odpoveď, ale jedného dňa bol pri rybníku, kde bola kačka s mladými kačičkami, s kačatkami. A videl, ako proste tá kačka sa snaží tie kačatka zohnať spolu do krle, a oni raz utekalo jedno tam, druhé utekalo tam, a že proste až na večer, keď boli unavené, nejakým spôsobom ten krlík si zohnala. A vlastne to, čo sa dozvedel z tohoto pozorovania, z tohoto príbehu, bolo to, že vlastne nie my hľadáme Boha, ale Boh hľadá prvý nás. Že on je ten ako tá malá kačka, ktorá dohľadá tých všetkých a snaží sa, aby sa nikto nestratil, aby sa každý vrátil domov. A že vlastne na nás je len obrátiť sa na tú mamu, na toho Boha, ísť ku nemu, povedať, tati, Abba, tu som, konečne. A Boh vždycky, on má každú situáciu pevne vo svojich rukách, nie je situácia, kde by on nedokázal nájsť riešenie. Tak ja vás pozbudzujem len k tomu, nečakajte zbytočne, neotáľajte, pretože skôr či neskôr zistíte, že je iba jeden Boh. A to je Boh, ktorého vyznávame my, ktorého sme tu oslavovali piesňami, o ktorom budeme rozprávať. Tak tomuto vám všetkým, každému jednému žehnám, aby ste toto rozhodnutie, kto ho ešte neurobil, aby ste ho urobili čo najskôr, aby váš život potvrdil, že to bolo to najlepšie rozhodnutie vášho života. Buďte požehnaní. Ďakujeme veľmi pekne, milému bratovi. Áno, nestačilo tomu Námanovi sýrskému sa ponoriť raz, ani dvakrát, a mohol by si povedať, no to štyrikrát to by malo stačiť, ale poslúchol, keď povedal, Boh mu povedal, sedemkrát to urobíš, tak sedemkrát. A to je tá plnosť Božia, to je to plné Božie, čo nám Pán Boh posiela aj dnešného večera, aby sme niečo urobili, čo si On praje. A len na nás záleží, že či to chceme robiť len tak povrchne, alebo to chceme robiť celým srdcom. Či to chceme robiť na 50%, alebo na 70%, alebo na 80%, alebo 100%, nie. Celým srdcom. Veľmi som vďačný Pánu Ježišovi za to, že môžem žiť v tejto dobe. Mnohí ľudia majú strach z tejto doby. Mnohí ľudia si hovoria, joj, škoda, že som sa nenarodil v inom čase, lebo vtedy a vtedy bola iná situácia a ja teraz proste vidím tú veľkú beznádejnosť, vidím tú tá veľká výzva života, ktorá v tejto dobe tu stojí a ja sa tu cítim beznádejný, bezmocný voči tomu všetkému. A to je aj vlastne naša téma, že, kde chceme ukázať na to, že v tej beznádejnosti, do ktorej sa dostáva tento svet, predsa je nádej. Ale nádej túto nedáva človek, ale tú nádej nájdeme v Božom slove. Boh má odpoveď na každú situáciu. Viete, v každej generácii ľudí proste sú veľké, ťažké výzvy, ťažké situácie, ktorých človek musí si uvedomiť,
že keby nebolo Božej milosti, tak by nebolo pokračovania. Ja si spomínam na mojho starého otca, on zažil vo svojej generácii prvú svetovú vojnu. Môj otec zažil druhú svetovú vojnu. Ja som už z tej generácii, kde som zažil zbúranie železnej opony, prežil som obdobie komunizmu a toho ťažkého času, kde cirkev bola tlačená z rôznych strán. A táto generácia, ktorá teraz žije, má zase inú výzvu a iné problémy. Verte tomu, že aj počas prvej svetovej vojny, takisto aj počas druhej svetovej vojny, ľudia tej generácii videli svoj stav ťažký a beznádejný. Videli len zúfalstvo, videli len strach, videli len zovreté srdcia a uplatené oči matiek a rodiny, ktoré stále dostávali svoju správu, že sa zmenšujú a nie zveľaďujú. Je to veľmi ťažký boj v živote. Je treba ale jedno vedieť, že tí, ktorí očakávajú na Pána, na to budajú novej sily. Že Pán Boh nám nezaslúbil, že v našej generácii alebo generácii našich potomkov nebudú problémy. Ale tak ako za každý generácii, tak každej generácii platilo jedno veľké a nádherné zasľúbenie Pána Ježiša Krista, ktoré hovoril, aj ja som s vami po všetky časy až do skonania sveta. To znamená, bratia a sestry, nech čokoľvek sa deje, prešli minulosti, prešla história, prešli udalosti, kde v mnohých očiach srdci a bolesť vyvolovali história, ale vždycky tí išli ďalej, ktorí očakávali celým srdcom na Pána. Aj písmo hovorí, neboj sa, moji ľudia, schovaj sa na malú chvíľu pod ochranu mojich krídel, kým prejde môj zúrivý hnev a ja ťa zachovám. Hospodin povzbudzoval svoj ľud a hovoril, že áno, on má svoj hnev, má svoje súdy, má svoj trest pre hriechy ľudí tejto zeme, ale hovorí, moji ľudia, ty sa schovaj, ty poď pod ochranu mojich krídel, na chvíľku sa schovaj pod ochranu mojich krídel, kým prejde môj preveľký hnev. A ja vám musím povedať, že aj táto doba, tak ako aj tá moja generácia, tak ako aj generácie našich predošlých, proste tí to prežili, tí skutočnosti, ktorí dokázali sa utiahnuť, ukryť pod krídla Pána Ježiša Krista, tí to prežili. Tí, ktorí proste sa poddali ideológiám, tí, ktorí proste išli a dokonca niektorí aj nevedeli, za čo bojovali, jednoducho mnohí, ktorí chytili zbraňou, zomreli. A ja, Pán Ježiš to veľmi jasne povedal, že kto zoberie do ruky meč, od meča zomrie. A to je tak, proste aj v dnešnej dobe. Pán Ježiš nás nepovoláva k tomu, aby sme boli revolucionári. Pán Ježiš nás nepovoláva k tomu, aby sme boli hrdinovia a geroji, ktorí sa vystavujeme pred ostatnými ľuďmi a búrime a burcujeme ľudí. Ale Pán Boh nás povoláva, poď, ukry sa pod moju ochranu. Utek sa pod moje krídla, kým prejde môj súrivý hnev. Viete, v každej tej generácii niečo sa udeje, kde ten Boží hnev sa vylíva. Bolo to aj v čase Noahovej, bolo to aj v čase Izraelitov. No a tak sme sa dostali aj k tomuto príbehu, že toto bol jeden veľmi zvláštny oddiel a čas histórie izraelského národa, Božieho ľudu, kde Saul bol po mnohých víťazstvách, po mnohých úspechoch, proste Izrael zožínal slávu a víťazstvo nad svojimi nepriateľmi
A ono to niekedy tak vypadá, že no už teraz už budeme mať pokoj, však? Už teraz proste sme, tento boj sme prebojovali, prezápasili a teraz už budeme mať pokoj, ale pokoj nemáme. Prečo? Lebo ten nepriateľ našej duši vždycky proste povstane a vždycky jednoducho on útočí. On je neunavný, ten nepriateľ. On jednoducho, on si nedá odpočinok, on si nedá nejakú pauzu. On nás obchádza, tak hovorí Božie slovo, ako revúci lev. Teda každá generácia je obchádzaná, každá generácia proste hľadá ten zlostník a ten nepriateľ našej duši akoby napadol a uviedol do beznádejnosti a do zúfalstva tej našej generácie. Ale Pán nás volá k sebe. Hovorí, poďte ku mne všetci. Poďte ku mne všetci, nielen niektorí. Všetci sa u mňa zmestíte. Tak ako kočka zvoláva svoje kuriatka, tak ako matka zvoláva svoje deti k nedelnému obedu, tak aj on nás zvoláva a hovorí, poďte ku mne všetci, poďte, poďte. A zaplaká Pán Ježiš nad Jeruzalémom a hovorí, Jeruzalém, Jeruzalém, koľkokrát som vás chcel zhromaždiť, ako kôčka zhromažďuje svoje kuriatka, však volal som vás, ale vy ste nechceli. Prečo? Prorok Izaiáš hovorí, my všetci sme zblúdili na svoje vlastné cesty, my všetci sme išli za svojim vlastným rozumom a Hospodin nás hľadal. Kde nás našiel Pán? No práve v tom našom stratenom stave. Práve tam, kde sme išli za svojimi túžbami, za svojimi cieľmi, za svojimi nejakými ideami a ideálmi. A kde nás našiel? No v hlbinách. Naša cesta išla dole, do blata a do hlby. A on ako dobrý pastier prišiel a hľadal nás. A volal nás po mene. Aj dnes večer Boh bude veľmi osobne hovoriť k tebe. A budeš tak cítiť, že celé to kázanie je k tebe. Pretože Boh má svoj odkaz ku každému jednému srdcu. Pán Boh vie hovoriť k zástupom a vie hovoriť k jednotlivcom. Ono to vypadá, ako keby on hovoril všeobecne, ako keby on hovoril ku všetkým. Ale verte tomu, že on vždycky hovorí veľmi osobne. Ja si spomínam, keď som mal 15 rokov a Duch Svätý prehovoril k môjmu srdcu na jednom kázaní, možno, že si ešte budete pamätať na Božieho služobníka Janka Krišku. On keď prišiel do našej obce, tam na Slovensku, zvestovať evanjelium a ja som tam sedel, ja som sa úplne zabudol, že ja sedím v zhromaždení. A to, že ten človek hovoril, to všetko bolo ku mne. To bolo o mne, ku mne, pre mňa. A to bol rozhovor Boha do mojho života. Teda aj dnes večer Pán Boh chce veľmi osobne niečo k tebe povedať. Má svoj osobný odkaz. On má svoj osobný dotyk a osobné poslanie pre tvoj život. Tento Boží ľud sa ocitol v veľmi ťažkej situácii. A táto ťažká situácia je situácia boja. My máme na Slovensku také príslovie, že život je boj. A ten, kto bojuje, ten má možnosť víťaziť. Ten človek, ktorý už nebojuje, tak tento vstal. A zase máme také príslovie, že ten človek hodil flintu do žita. Teda už nebojuje, jednoducho vstal sa. Brat môj, sestra moja, drahý môj priateľ, ja viem, že máš ťažkosti, viem, že máš boje, viem, že si v rôznych ťažkostiach a špecifické ťažkosti máš. Také máš ťažkosti, ako ten tvoj sused, ktorý pri tebe sedí, nemá také ťažkosti. Ale každý jeden z nás má svoje boje, každý z nás má svoje ťažkosti, každý z nás potrebuje víťazstvo v tých našich ťažkostiach. Ale človek je taký tvor, že bojí sa. Ja sa vás opýtam, strach je od Boha alebo od diabla? Čo si myslíte?
Boha alebo od diabla. Kedy sa začal človek prvýkrát báť v písme? No ešte keď bol v ráji. Však? A ako sa to prejavilo? Eva a Adam zhrešili a prvé, čo sa prejavilo v jeho psychike, bol strach. A ty chceš riešiť strach v svojom živote, strach z prehry, strach z toho, že ťa diabol okradne, strach z toho, že diabol ťa poníži, tak ty musíš riešiť svoj vlastný hriech. Nebudeš vedieť, môže sem prísť brat Markovci, môže sem prísť, ja neviem, aký Boží služobník, proste odkiaľkoľvek, nebude proste jeho modlitba za tvoje vyslobodenie z tvojho strachu vypočutá, ak nie si ochotný a ochotná riešiť svoj hriech. Spomeňte si, ako Pán Ježiš keď hovorí so ženou s Samaritánkou, tak začal, keď išiel do toho rozhovoru, okamžite prišli do oblasti jej života, ktorý bol ovládnutý hriechom. A Pán Ježiš Kristus vedel, že táto žena, ak pozná pravdu, tá pravda ju vyslobodí. A ona poznala túto pravdu a poznala, že to pravdou je Pán Ježiš. A nechala to svoje vedro a utekala do mesta a hovorila, našla som Mesiáša, našla som pravdu. Tá pravda ma vyslobodila. Predstavte si, ja si myslím, že vedro v tom čase bola to veľká hodnota. To bol majetok. To nebolo ako dneska, no kde mám ten kýbel, nemám. No idem do toho supermarketu a kúpim si druhý kýbel. Však stojí to len nejakých 300 dinárov, alebo ja neviem koľko však. A kúpim si druhý. Nie, to bol majetok. Predstavte si, že ona keď našla tú pravdu, tá pravda ju vyslobodila aj od toho, že by držala akýkoľvek majetok vo svojich rukách. Brat môj, sestra moja, my potrebujeme proste v tých našich životných situáciách poznať pravdu. A to, čo nás vedie k strachu, je náš vlastný hriech. A chceš, aby bol vyriešený tvoj strach, aj z tejto generácie, aj strach z toho, čo sa deje v tejto tvojej generácie, v tomto čase, ty nerieš Trumpa, nerieš tam, ja neviem, koho máte teraz Srbí, aby som niekoho tam nepovýšil a druhého zase nezdegradoval. Proste vy ich poznáte, vy neriešte politiku, vy riešte svoj vlastný riech. A chcete vyriešiť problémy vašej generácie. Problém mojej generácie nie je ten alebo onen človek. Problém mojej generácie je moja osobná výhra alebo prehra. Tam je problém. My sme, ľudia vždycky, viete, to je oklamanie. Teraz budú nás na Slovensku voľby. Voľte toho, voľte tú stranu, voľte tamto, voľte. Zvolia, no a potom čo? Zase sme tam, kde sme boli, alebo ešte horšie. Ja nechcem vnášať nejakú beznádej, nechcem vám vnášať nejakú, proste rušiť vaše nádej alebo vaše očakávanie, ale zlorečený je ten človek, ktorý má nádej človeku. Ty musíš mať nádej Bohu. Ty musíš uveriť Bohu, že nie človek, nie ten ič alebo oč, alebo ja neviem kto, vyrieši ten problém vašej krajiny, ale vyrieši ho Boh. A keď Boh začne niečo riešiť, pozrite sa, keď Ježiš Kristus začal niečo riešiť s touto ženou Samaritánkou, tak riešil čo? Jej osobný hriech. Nevyčítal jej, ale jej povedal, toto rieš. Tu sa zamyslí, nad týmto sa zamyslí. Potom, keď ona si uvedomila svoj stratený stav, tak začal jej predstavovať tú komunikáciu medzi Bohom. Vieš, ty musíš, aj vtedy, keď ty vieš, že si hriešný človek, keď vieš, že proste si stratený človek, že si v určitej beznádejnosti ľudskej a prídeš na to, že si v hriechu
a v stratenom stave. Však pozri sa, hneď to ďalšie, Pán Ježiš hovorí so ženou o komunikácii s Bohom, o modlitbe. Ty neutekaj od Boha. Poď k Pánu. Poď v úprimnosti, v duchu a pravde. Poď k nemu a hovor o tom svojom probléme. Vyznaj Pánovi svoje hriechy. Ten, kto zakrýva svoje hriechy, nepovedie sa mu dobre. Ale ten, kto vyzná a opustí tento hriech, čo sa stane? Dojde milosrdenstva. To znamená, že nad ním sa rozsvieti slnko. Proste tam, kde je beznádejnosť, tam sa nad ním rozsvieti nádej. Ty komunikuj s Bohom, aj keby si sa cítil ten najhriešnejší, aj keby si sa cítil ten najposlednejší, alebo keby si ťa nikto nechcel počúvať a nikto by nechcel s tebou hovoriť. Boh chce s tebou hovoriť. Komunikuj s Bohom. Pán Ježiš učí túto Samaritánku komunikovať. My potrebujeme mať zážitok Boha. Viete, tie zážitky Boha nie tak sa stalo v našom živote, že hneď prežijeme uzdravenie z rakoviny. Nie, hneď prežijeme tie najťažšie a najväčšie zázraky. Tá komunikácia s Bohom a ten zážitok Boha začína v malých veciach. Ty sa nauč v malých veciach uvidieť Pána Boha vo svojom živote. Viete, proste to ma učil Boh. A ja som to nieraz musel proste zažiť a skúsiť. Poviem vám len takú maličkosť. Komárne, naraz tak, jak som išiel cez mesto, naraz som videl, že tam a tam stojí jeden človek. Z iného mesta, neviem odkiaľ, niekde zo stredného Slovenska. A poviem, čo ten hľadá v Komárne? A ja idem k nemu a tak odzadu poklepkám mu pleze. A on keď pozrel na mňa, ja som myslel, že ten človek odpadne. A hovorí, Alexander, toto nie je možné. Ja som teraz tu stál a modlil som sa. A hovorím, Bože, tu som v tomto Komárne. Nikoho tu nepoznám, ale Alexandra poznám. Mohol by si ho, Bože, poslal do mojej cesty. A ja mu pokrepkám pleze. To je zážitok Boha. Maličkosť, drobnosť. Ale prichádza vedomie, Boh mne vie. Boh ma vedie. Proste nie som jeden, proste zabudnutá, nejaká pleva odpuknutá, ale Pán vie o mne, Pán vie o tebe. Ty potrebuješ mať zážitok Boha. Tak ako zažila Boha tá Samaritánka, tak ako zažil Boha ten Náman sýrsky, tak ako zažíval tým Boha vo svojom živote, tých drobných malých veciach. A mohol by som vám hovoriť neuveriteľné príbehy a rásla moja dôvera v Pána, že vtedy, keď prišli tie väčšie problémy, aby som aj tých ťažkých, aj tých väčších problémov vedel obstať a vedel víťaziť. Ďakujem Pánu Ježišovi, že cez tie všetky ťažkosti, čo ma prebiehol, a iste si aj vy boli mnohí svedkami, ste počúvali, že brat Markos je v nemocnici, niektorí hovorí, už mi je koniec, už pripravujeme nejaké proste venčeky, alebo čo ja viem čo, ale mne venčeky nepomôžu. Mne pomôže živý Boh. A viete čo som musel robiť v tej nemocnici? Keď som sa tam dostal a ocitol som sa, viete čo som robil? Pokánie. Ja som vedel, prečo som sa tam dostal. Ja som vedel, že jednoducho som si neustrel, že som tento boj prehral. Lebo prišli ťažkosti, prišli také veci, ktoré ma veľmi vyrušili a bolesť priniesli do mojho srdca, ale zároveň aj hnev. A tak som si myslel, že ak ja chytím toho človeka, proste ja ho krkom zakrútim trošku, nie veľa, ale trošku. Hej. Takú zlosť som mal. A potom som išiel na evangelizáciu a slúžil som 700 ľuďom. Nepriateľ vo vnútri, a nepriateľ, ktorý obchádzal to všetko a prišiel som domov a jedno oko mi dívalo sa hore a druhé dole a videl som dva kamióny.
Proste mal to aj výhody, že som dve veci videl, lebo keď som sa pozrel na Zuzku, tak som mal dve Zuzky. A aj na stovku, keď som sa pozrel na stovku, tak som mal dve stovky. Ale musím vám povedať, že to bol klam. Ja som tento boj tu prehral. A ja som činil pokánie. A z toho, že som činil pokánie, Boh sa tak oslávil, že uzdravil moje oči, ja som potreboval okuliare, ja čítal som okuliare, proste slovo Božie. A viete, to oko, ktoré jedno by ho videlo kamión hore na poschodí, druhé pod kamiónom išlo, dva kamióny išli predo mnou a hovorím, ako to je? Hovorím, a kde ja idem vlastne? Proste, keď ma Boh uzdravil, keď mi odpustil, keď som to vyznal tam, viete, v tej nemocnici, tak ako tá žena sa priznala a jednoducho vedela, že Pán Ježiš hovor, o čom hovorí s ňou. A ja som tam vyznal Pánovi, hovorím, Bože, tu som zlyhal, prehral som. Boh to obrátil na víťazstvo. A vidím človeka, ktorý, zdal sa mi, že ho poznám, viete, ešte tie moje oči neboli až tak dobré. A vtedy, tak som s ním začal rozprávať ako so starým známym. Ako koho už dlhší čas poznáte tam v tej nemocnici. Ale vtedy nastal problém, keď sa ma opýtal, aby ste kto. Hovorím, tak tu som to pokazil. Ale hovorím, no tak, keď sa pýta, kto som, tak som povedal, že proste ja pochádzam z Nesla. A on hovorí, pozrite sa, my tu ležíme traja na izbe, a všetci sme z Nesval a my vás nepoznáme. Vy hovoríte, že ste z Nesval a my vás vôbec netušíme, kto ste. Hovorím, vy ma nemôžete poznať, lebo som človek, ktorý chodí po celom svete. A proste moja práca je taká. A čo robíte? No tak keď videl som, že bol vy taký zaujatý, tak som im povedal. Som Boží služobník, chodím, zvestujem evanjelium. A ľuďom zvestuje možnosť nového života, novej nádeje. A ten, čo sa ležal v strede, tak tento človek hovorí, no a ja mám jedného kamaráda, aj on proste jednoducho, on sa obrátil, tak ako vy vravíte, že obraciate ľudí, on sa obrátil a viete čo, tomu komplet vymenili rozum, to proste to je úplne iný človek. A hovorí, že my sme spolu drogovali, fajčili sme, chodili sme na svoje miesta a do svojich spoločností, kamaráti sme boli a teraz jeho nedostanete nikam. On išiel do Komárna, tam s nejakým barkovcím sa stretol a hovorí, no ja mu komplet vymenili rozum, on je úplne nový človek. A tak ja som si vypočul tú mienku o tom Barkovci a keď to dokončil, tak mu hovorím, že no, chcem ti povedať, že ten Barkovci to som ja. Tak viete si predstaviť to prekvapenie veľké, ktoré tam nastalo. A hovorím, ale mám pre teba slovo Pána Ježiša. Obráť sa k Pánu Ježišovi aj ty. A to nie zajtra, nie niekedy budú, dnes. Dnes, teraz odovzdaj svoj život, nie teraz. Odovzdaj svoj život Pánu. Lebo ak teraz neodovzdaš svoj život Pánu Ježišovi, tak už nikdy ho neodovzdaš. A tvoj život pôjde veľmi zlým smerom. A viete, všetci tí mužovia na izbe boli úplne v šoku, lebo ja som mu začal autorite mena Pána Ježiša, som mu hovoril, obráť sa. A to nie zajtra, dnes, teraz. On hovorí, ale ja mám bolesti. Tak som sa ho opýtal, môžem sa za teba pomodliť. Zobral som olej, pomazal som ho olejom. Mene Pána Ježiša Krista som prikázal ten bolesti a tom trápeniu, ktoré tento muž mal, ktorý tam ležal. A vyhlásil som mu slobodu. A on neskôr mi povedal, vieš, jak si sa za mňa modlil, tak ako keby zo mňa ťahali dole nejakú ťažkú prikrývku, nejaký ťažký kabát alebo čo. Proste zobraný a kým si dokončil modlitbu, ja som
slobodne vedel dýchať. A na druhý deň, no ešte ten deň, on zavolal tomu svojmu kamarádovi, ktorému vymenili rozum, a hovorí: ty počúvaj, vieš, koho tu máme v nemocnici? A on tomu hovorí: koho? No ten Barkoci je tu. A on mu hovorí: no, tak to nie je náhodou, že ste sa tam stretli. Obráť sa k Pánovi dnes, lebo ak dnes sa neobrátiš Pánovi, tak už sa nikdy neodovzdáš Bohu. A tvoj život pôjde zlým smerom. Dvakrát počul to isté. A tomu bolo silným znamením, že my vedel, že my sme sa nedohodli, čo mu povieme, ale Hospodin hovoril a dvakrát som to počul. Na druhý deň ráno tento mladý muž už bol oblečený, išiel domov z nemocnice, poslali ho domov a on sa postavil od dvera a hovorí: takto hovorí Boh, vstaň a choď. A ja som vstal a idem. Ja som myslel, že ide domov, ale on vyznal, že ide nasledovať Pána Ježiša Krista. O dva týždne na to sme mali krst v Komárňanskom Jordáne a tam aj on stál v bielom rúchu, aj on bol pokrstený, vyznal svoju vieru v Pána Ježiša Krista. Aké sú to nádherné veci, bratia a sestry. Keď my učiníme pokánie, keď my si priznáme svoje zlyhanie, keď proste ubralo sa to nejakým zlým smerom v našom živote, ak chceš, aby sa zastavili veci, ak chceš, aby zlé veci prestali v tvojej rodine, prestali v tvojom dome, čiň pokánie. Hľadaj hriech. Hriech doniesol strach aj do života Adama a Evy. A keď učiníš pokánie, Boh dá nádherné pokračovanie, víťazné pokračovanie. Ale ľudia nechcú sa pokoriť. Brat hovoril o tom, že ten Jordán, že to je proste ako to čo tečie dole, čo ide dole. Viete, ak ty chceš, aby to Božie prišlo do tvojho života, musíš ísť dole. Musíš ísť dole. Bez pokory, bez toho, že by si sa pokorila, sestra moja. Ja viem, že máš ťažkosti, viem, že pláčeš tam, kde ťa nikto nevidí. Ja viem, že proste nariekaš, že sa ti rozsýpalo to, čo si tak veľmi milovala. Ale musím ti jednu vec povedať. Bez pokánia sa to nezmení. Ja viem, že koho obviňuješ. Viem, že je niekoho, koho obviňuješ a myslíš, že keby on, keby... a tak ďalej. Ale takto hovorí Duch Svätý. Ty čiň pokánia. Čo ťa do toho, kto čo robí? Ty sa navráť ku mne. Ty, teba milujem večnou láskou. Ty si vlastne cieľ mojho objektu. Ty si ten, koho ja tak veľmi milujem. Poď ku mne. Poď. A vieš, keď ty chceš ísť Pánovi a chceš, aby sa riešili tvoje veci, ty musíš ísť dole. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. No a teraz nastala situácia, že keď tento Dávid jednoducho je poslaný od otca, nie, on nešiel tam vlastnou vôľou, ani s vlastnými plánmi, ani že tam bude poučovať izraelské vojsko. Aký ste vy babráci, proste pred tým Filištínom utekáte, proste robíte hanbu Bohu, robíte hanbu Božiemu národu, proste čo to vy robíte? Absolútne, on nemá takéto úmysly. Jeho otec tam poslal, aby zober veliteľovi syr a zober aj svojim bratom praženého zrna a potom príde nazad. Hej? A on posluchol. A teraz je určitá situácia. Jeho bratia a jeho generácia prežíva poníženie od nepriateľa. A on má veľa drobných skúseností. Viete, veľké skúsenosti nezačínajú veľkými skúsenostiami, ale veľké skúsenosti začínajú maličkými, drobnými skúsenostiami.
A preto som vám hovoril aj tie drobné veci, že aj u mňa nie tie divy a zázraky, ktoré Pán Boh už dnes nieraz koná a ktoré vidím aj na vlastné oči, nie tam to začalo, ale tie drobné veci, tie maličké veci, v tých som uvidel Pána, v tých som uvidel zázrak. Aj tento Dávid, prvne došiel tam na to bojisko, on už išiel s mnohými skúsenosťami. Ale nie s tým to začalo, že zabil medveďa, nie s tým to začalo, že zabil lva, ale začalo to, možno prišla líška, riadne ju vyprášil po chvoste. A to bola jeho prvá skúsenosť. A možno, že prišli divé svine a začali útočiť tam na jeho stádo. A tie poslal preč. A potom prišli zložitejšie a ťažšie situácie života. Samolovi samozrejme nerozpráva tam o nejakých líškach alebo o nejakých potvorkách, ktoré tam musel riešiť tam medzi tými ovečkami. Už on povedal tie najzávažnejšie, tú najväčšiu Božiu slávu, ktorú mohol vidieť. Ale verte tomu, že jeho skúsenosti nezačali pri lve a nezačali pri medveďom. Aj keď o tom hovorím. Aj tvoje skúsenosti, zážitok tvojho Boha začína v tých drobných veciach. Maličkých veciach. A uvidíš tam Pána. A začneš ho chváliť. Keď vieš v malých veciach uvidieť Boha vo svojom živote, budeš aj vo veľkých veciach. Ale ak v malých veciach neuvidíš Pána Boha, nebudeš vidieť veľké veci vo svojom živote. Spomnite si, veľmi sa mi tlačí tá myšlienka, ako ten Boží služobník posiela, ten prorok posiela svojho služobníka, viete, bol veľký hlad v tom Izraeli a suchota bola. A viete, že Eliáš mal toho svojho sluha a hovorí, choď von a pozri sa, či nejdu ešte oblaky. Lebo on sa už modlil, aby Hospodin dal dážď. A sluha prišiel a hovorí, vieš čo, no taký maličký odmor a prichádza taký malý oblak ako dlaň, taký maličký. A viete, čo hovorí tento Boží služobník? Tak choď a zvestuj, že bude veľký dážď. Vidíte, človek, ktorý nevidí malé veci, nebude vidieť veľké veci. Ty musíš uvidieť tie malé zázraky ako dlaň, ktoré Boh posiela do tvojho života. A tým sa musíš tešiť. U mňa to takto začalo. Ja som sa takým maličkým veciam vedel tešiť a tak som sa chválil s tým a rozprával som ako tým, ten najväčší zázrak, ktorý som prežil. Ľudia si, čo, no, tento šanko, ten... Proste on uletel, on sa tomu maličkému ničomu sa takto vie tešiť. No, chudáčik, no. Ale viete, ono sa to nazhromaždilo. A prišiel potom medveď, prišiel lev. A mohol som zápasiť s tými šelmami a mohol som víťaziť v mene Pána Ježiša. Aj ty, ak dnes víťazíš malých problémov, nebudeš vidieť víťazstva vo veľkých veciach svojho života. A ja ťa vyzývam a volám ťa k tomu, brat môj, sestra moja, zober veľmi vážne, toto je Boží odkaz pre teba. Lebo mnohí z vás ste prišli sem s veľkými otáznikmi života. A tak, počúva Dávid, že niečo sa hovorí v ľudí. A jeho brat, poznám tvoje srdce. Vidíte? Ľudia nás tvrdia, že nás poznajú. Dobre nás poznajú ľudia. Čo si o mne myslia? Čo si myslia o tebe? Viete, čo sa už všetko povrávalo aj na môj život? Ani ma nezaujíma. Ale jedno viem, že Pán je so mnou. A viete, ako to vidím? Mám lásku voči svojej milovanej manželke. Mám lásku voči svojim deťom. Mám pokoj v rodine. Mám pokoj vo vzťahu s bratmi a sestrami.
a pokoj s Bohom. A nech si ktokoľvek čokoľvek hovorí, nech akokoľvek ma súdi, viem, že na moje srdce sa díva Boh. Boli ľudia, ktorí si mysleli, že keď oni nám je vyniesú výrok a povedia, Alexander je taký a tam nepatrí a nepatrí nikde, najväčšie by ma boli proste postavili pred polný súd a postavili mi niektorí. Hej. A Boh povedal, ale ja Alexandra potrebujem. Lebo on vôbec nie je taký. A kto hovoril Dávidovi, že je taký? Ja znám prevrátenosť svojho srdca. Ja viem, aký si ty lstivý. Viem, prečo si sem prišiel. No jeho brat. Mnohokrát v tom, aby, či máme víťaziť alebo nevíťaziť našom rodinnom, manželskom alebo spoločenskom živote, mnohokrát naši bratia nám dali najväčšie prekážky. Ja veľmi vás všetkých si vážim a milujem vás. Ale ja som uvidel to, že najväčšiu bolesť vie zadať brat bratovi. Nie Bohy náš Dávidovi, nie nepriateľ. Mne nikto neublížil nikdy zo sveta. Viete, aj tí, ktorí mi chceli ublížiť zo sveta, za chvíľočku kľačali na kolená a chválili Boha. Proste Boh to už premenil všetko na dobre. Ale viete, najťažšie boje a najťažšie vnútorné zápasy prišli od bratov, od sestier, ktorí ma súdili. Ty si taký. Pretože som hľadal Pána, to ja poznám zlo z tvojho srdca. Ty sa búriš, ty si zbúrenec. Ale ja som sa nebúril, ja som hľadal Pána. Oni povedali, ty si zbúrenec. Koľkokrát spoločenstva, keď ty ideš sa Pánom úprimne, detinsky, tvoj brat, tvoj blízky, ktorý by ťa mal podržať, hovorí negatívne veci na teba. Teraz sa pozrime, čo s tým urobil Dávid. On sa zložil a hovorí, no keď už ani môj brat mi neverí, no ako mi môže veriť Boh? Ale on mal skúsenosť Božiu. On vedel, že keď mu brat neverí, keď človek mu neverí, ten najbližší, keď mu neverí, kto mu verí? Boh mu verí. A viete, ako to vedel? Vedel, lebo mal úprimné srdce. A každý vie, či to, čo robí, čo hovorí, či jeho skutky sú v úprimnosti a v čistote srdca. Kto ma bude slúžiť? Kto teba bude súdiť, brat môj? Kto teba bude odsudzovať, sestra moja? Ak tvoje srdce bude úprimné pred Bohom. A pozrite sa, nezložilo to Dávida a nesmie to zložiť ani teba. A hovorí, tak ako to bude s tým mužom, ktorý porazí toho Filištínca? A zase mu povedali. Viete, niektorí ľudia na svedectve jedného človeka stávajú svoj život. Bol som na jednom zhromaždení, ja bolo to tu v Srbsku a mal som kázať Božie slovo. Už som kázal a prišla, bolo to tesne predtým, než som vystúpil, prišla nejaká SNS-ka od nejakého človeka, neprijímajte Barkociho, lebo on už nie je v tej pravej viere. Jednalo sa o to, že proste on si predstavoval, že už nie bojujem len za tú jednu cirkevnú skupinu, ale proste mám utvorené srdce pre všetkých ľudí v každej denominácii, ktorí hľadajú Pána Ježiša. A oni, tí ľudia, uverili človeku. Viete, čo urobili? Oni zmraštili svoj tvár a počas celého kázania ani sa na mňa nepozreli. A boli tam ľudia, ktorí prišli zo sveta. Taká Božia prítomnosť bola, že oni skákali počas kázania, vyskočili z lavice, plakali a volali o milosť Bohu. Ale jednoducho oni proste, oni sa takto zachovali. Na koho sa budeš dívať? Na to, čo hovorí tvoj brat? Ako sa na teba díva? Podá sa pohľadu ľudí a súdu Božieho sa nebojíš?
Nebojíš sa ani jednoducho nepozdvihneš Boží pohľad na svoj život, na pohľad ľudský. Nikdy nebude z teba Boží služobný. Nikdy nebudeš vidieť zázraky a divy v svojom živote, ak pohľad človeka, ak slovo človeka ti bude dôležitejšie ako slovo živého Boha. Ja viem, čo hovorím, ja som to zažil. Ja to mám vo svojom živote takto. Nemám hnev na tých ľudí. Ale veľmi veľa mi spraví to, keď ľudia viacej dajú na slovo človeka ako na slovo Bože. Mali pred očami, videli, ako ľudia činia pokánie, jak plačú, jak volajú Bohu o milosť. A oni zúrivo sa na mňa niektorí dívali. Ja im to nemám za zle. Len hovorím, že sú ľudia, ktorí viacej im je vážnejšie slovo človeka ako slovo živého Boha. A s tými Boh nemá, nevie s tými pomôcť. Zažil to aj Dávid. Jeho brat to takto odsúdil. Znám to, ja viem, aký si ty. A čo urobil Dávid? Celý sa z toho zosypal. O, Saule, celé vojsko Izraelu, pomôžte mi. Zosypal sa? Nezosypal sa. A nezosyp sa ani ty. Za to, že ti niekto povedal niečo také. Tak to hovorí Pán. Milujem ťa večnou láskou a preto ti činím milosť. Moje slova sú verné. Keby sa zem pohla zo svojho miesta, moje slova budú stáť na veky. Postavám svoj život nie na slove ľudí, nie na slove nejakých ľudských autorít, ale postav svoj život na Božom slovo. A tak Dávid nenechal len na tom, čo jeden človek povedal, išiel sem, išiel tam v tom vojsku a všade mu hovorili to isté. A hovorí, tak toto je pravda, toto je, tak toto bude. A začal vyjadrovať veci. Keď prídeš do ťažkosti, čo ty vyjadruješ? O, už mi je koniec. No, už proste už toho nič nebude. Už proste jednoducho, všetko sa to rúti, všetko je proste v žumpe, proste koniec práv, nie je inak vedia. Čo ty vyjadruješ, keď si v ťažkosti? Vyjadruješ koniec, alebo vierou vidíš Božiu cestu? Dávid nevyjadroval svoj koniec. Aj keď ten nepriateľ mu povedal, že ako on vidí jeho koniec, on hovorí, nie tak bude, ale tak bude, ako ja to vo viere vidím. A hovorí tomu Goliášovi, a ja ti opnem hlavu. A s čím veď nemal meč? Išiel s palicou, išiel s prakom. Vypadal, Goliáš sa s ním smial, on sa chytal Goliášovi. Čo to za decko ide na mňa s palicou? A tí Izraeliti, no, že vôbec takéhoto Dávidka pustili na mňa. Je to nezodpovedno, Saul, veď proste ty už. On podcenil. Ale čo hovorí Dávid? Ty ideš na mňa mečom a kopijou, ale ja idem na teba mene Hospodina zástupov, mene Pánovom. Viete, do nerovného boja, ak ideš len svojimi nástrojami a svojimi istotami ľudskými, tak musím ti povedať, že nevyhráš to. Ale choď v mene Pána Ježiša. Choď v mene Pánovom. Keď máš ťažkosti, neprekonateľné ťažkosti, nebojuj sám, nechoď vo svojej sile. Ale poď k Pánovi a povedz, Pane, ja idem v Tvojom mene. A vyjadruj pozitívne veci, vyjadruj víťazstvo, že Pán ťa prevedie. Nie, že to je koniec, to je začiatok. Ja som to zažil. Bratia a sestry, prišiel som raz z jedného staršovstva domov pred mnohými rokmi a hovorím Zuzke, mojej manželke, Zuzanka, moja drahá žena,
všetkému je koniec. A viete, čo táto jednoduchá žienka, čo povedala? Keď ja mne slzy tiekli a plakal som, ona sa usmiala na mňa a hovorí, nie koniec, tatinko, nový začiatok. Hovorí, ty nechápeš, čo sa stalo. Ona hovorí, veľmi dobre chápem, ja viem, čo sa stalo. Ale to nie je koniec, to je začiatok. A ja som uveril. Uveril som tomuto slovu Pánovu, ktoré cez moju manželku ma Pánov podržal. A ja som prestal vyznávať koniec. A uveril som začiatok. Ak sa ti zdá, že niečo je koniec, ty uver nový začiatok. A viete, ten nepriateľ, on zvestuje koniec. Ale ty musíš zvestovať nový začiatok. Proste ty mi použij slovo Pánu. Božie zasľúbenia. Použij proste výroky svojho Boha. A opri sa na meno svojho Boha. A povedz, ja idem mene Pánovom. Ja toto problému idem mene Pánovom. Sestra moja, brat moj, prosím ťa, necúvaj. Keď prídu problémy a ťažkosti, necúvaj do zahynutia. Ale poddaj sa Bohu. Sprotiv sa diablovi a diabol utečie od teba. Lebo budeš dovtedy cúvať, kým sa neocitneš na psychiatrii a myslíš, že lieky vyliečia tvoj problém. Nikomu ešte lieky nevyriešili jeho problém, ale vyriešila ho jeho viera, zmena jeho mysle. My nie sme tí, ktorí sa máme uťahovať do zahynutia, ale my sme mužovia a ženy viery. Aby sme sa poddali Bohu a sprotivili sa diablu. Teraz pozrieme sa pozrieť na to, ako sa Dávid poddal Bohu a ako sa sprotivil komu zlému. On najprv mu Samuel ponúkal svoju výzbroj. A hovorí, zober si túto železnú košelu. Zober si tieto železné čižmy, alebo ja neviem čo. Obrž sa, dobre sa zakry do toho a proste, keď ťa bude ťať ten nepriateľ, tak jednoducho ty proste to ani cítiť nebudeš. A Dávid, on jednoducho, on neprijal. On to nebola jeho skúsenosť. On nemá skúsenosť tým, že on bol v zbroji, oblečený v železnej košeli a teraz premohol medveďa s ňou a premohol, ja neviem, nepriateľa. On s tým nemal skúsenosť. Brat môj, Boh nechce, aby si išiel do takého boja, v ktorom ty nemáš skúsenosť. Ty musíš mať skúsenosť, svoju skúsenosť. Ty sa nesmieš obliekať do železnej košele. A viete, tie železné košele, to môžu byť náboženská košela. Povedz 10 očenášov. Alebo povedz, ja neviem čo. A jednoducho proste nejaké tradície. Musíš sa nechať nábožensky začleniť do cirkvi. Musíš to a ono. Musíš chodiť na vyučovanie. Musíš proste železné košele. A dávno ťa bude vyučovať pán farár, dávno ťa bude vyučovať brat kazateľ, a ťa nebude vyučovať Boh. Teba musí vyučiť Boh. A Dávid išiel vyučený Bohom. Železná košela ti nepomôže. A Dávid bol úprimný, hovorí, no Saul, veľmi si sa ťa ctím, veľmi proste, kto som, nikto som oproti tebe. Ale nie, nevaj sa, mne táto železná košela nepasuje. Však ja keď pôjdem pre toho Goliata v tej železnej košele, tak on sa uche chce smrti. Nezobral to. On išiel so svojou vierou a so svojou skúsenosťou zážitku Boha. Ja viem, čo hovorí, bratia a sestry, zoberte to veľmi vážne. My potrebujeme zážitok Boha. My aj do tých najťažších životných situácií
Ty choď s tým, čo si už s Pánom prežil. Choď s tým, ako si zažila a skúsila Pána vo svojom srdci, vo svojom. A choď aj do takéhoto nerovného boja. Žiadne náboženstvo a žiadne ceremonie náboženské nepomôžu ti a nezmenia tvoju životnú situáciu. A hovorí, ja v tom neviem chodiť. Ja v tom sa neviem pohybovať. Ale viete, čo urobil tento Dávid? Lebo aj jedni stali na vršku, na jednom, a druhý stali na druhom vršku. A teraz si predstavte, tam je slovo o potoku. Ja som tam bol v Izraeli a bolo to pre mňa veľmi milé, že práve v tom zájazde si naplánovali aj toto údolie, kde ten potok tiekol a niektorí si odtiaľ išli vybrať hladké kamene, ako keby na pamiatku. A ja som videl tie vršky. Videl som ten vrch, o ktorom hovorili, že tam stáli Filištíni, a videl som ten vršok, kde stáli aj Izraeliti. A videl som ten potok. A Dávid, on išiel do toho potoka. Viete, keď on ide dole z vršku, on ide dole. Ak ty chceš ísť do nerovného boja, ak ty chceš byť víťazom, ty musíš ísť dole. Ty musíš ísť do pokory. Ty nemôžeš ísť do kopca. Ty musíš ísť na to najnižšie miesto, tam, kde tečie voda. A ešte, ešte nižšie miesto, ako tečie tá voda, sú kamene, ktoré ležia na dne tej vody. A keď Dávid vošiel do toho potoka, viete, čo sa stalo? On si umyl nohy. No, lebo proste jednoducho, on nešiel tam gumový čižma, ale tak tých sandálov, ktoré mal, proste tých sandáloch vošiel tam a umyl si nohy. Keď siahol do toho potoka, aby vybral tiaľ 5 hladkých kamenov, umyl si ruky. Spomnite si, ako hovorí Peter apoštol, chcem, aby mužovia na každom mieste pozdvihovali svoje čisté ruky k Bohu. Ak ty chceš ísť do boja, ktorom má Pán Ježiš víťaziť v tvojom živote, dbaj o to, aby tvoje chodenie bolo čisté Pánovi. Aby si neodpočoval, aby si neišiel raz do zhromaždenia a raz do krčmy. Raz medzi Božím a druhýkrát za kamarátmi zo sveta. Ty sa rozhodníkom bude slúžiť. Dokiaľ budete krinkať na dve strany, tak to hovorí aj prorok Eliáš na vrchu Karmel. Ak je Bál Bohom, slúžte jemu. Ale ak je Hospodin Bohom, tak ho slúžte jemu. Dokiaľ budete krinkať, dokiaľ budete špiniť svoje nohy. Dávid išiel do tej vody a umyl si to chodenie. Viete, to je určitý duchovný obraz toho, že ak my chceme vybrať hladké kamene, nám srdcu blízke slovo, tak my musíme si umyť aj ruky, aj nohy. Naše skutky, očistite svoje skutky, očistite svoje ruky, aby na vašich rukách nebola krv, aby na vašich rukách nebolo násilie, aby na vašich rukách nebola krádež, aby na vašich rukách nebolo odsudzenie. To, čo vám nepatrí. Tak to hovorí Pán Ježiš. Sú ešte aj veci, ktoré zo steny tvojho domu kričia na teba, že ti nepatria. Očistite ruky, hriešnici, očistite srdcia, umyte svoje nohy v chodení, nekrivkate, neblúďte, napravo aj naľavo. Dávid vošiel do tej vody, na to najhlbšie miesto. Len ten človek si vie priznať svoje viny, kto sa pokorí. Ten, kto skrýva svoje neprávosti, nepovedie sa mu dobre. Ale ten, kto vyzná a opustí, dojde k milosrdenstvu. A on tam prišiel a našiel tam 5 hladkých kamien. Na čo mu boli? Však stačil aj jeden kamen, stačil tomu Goliášovi, nie? Viete, prečo ešte 5? Prečo ich bolo 5? No ale jeden adresoval Goliášovi a Goliáš mal ešte 4 bratov. Keby tí 4 bratia
vyšli a začali za Goliáša bojovať, tak každému jednému z nich by uštedril s tým hladkým kamenom. A viete, ako to funguje? Hriech nikdy nechce byť sám. Všimnite si, keď sledujete nejaké veci, ktoré sa udejú, ak niekto niekoho zabije, tak vlastne začne klamať. Ja som to nebol, bol to niekto iný, ja som tam ani nechodil, hľadal si alibi. Proste vražda, potom je ďalší brat Goliášov klamstvo a ďalší brat je falošné svedectvo, ale to a to sa mohlo stať a tak ďalej. Hriech nikdy nechce ostať sám. Goliáš má ešte 4 bratov a jednoducho, ak sa oni zobudia, tak každý dostane do čela ranu. Dávid bol Božím mužom. A on, viete, položil tie kamene do kapsy. A viem si predstaviť, ako mu z tej kapsy kvapkala voda. Čerstvé, svieže kamene, ešte tečie voda z čerstvého potoka. Aké je to nádherné, keď ty ideš, máš slovo Pánové a ešte kvapka z tvojej kapsy, kvapka z tvojho srdca, tá radosť a ten pokoj, že áno, Pán hovoril ku mne a Pán mi dal slovo zasľúbenia. Aké je to nádherné. A potom ide boj. Ale nie v svojom mene. Ty ideš kopijou. Ty ideš voči mne zbranou. Kopijou a štítom. Ale ja idem mene Hospodinovo. On už ide, nie on ide do kopca, ale Hospodin jeho nesie. Boh ťa nesie. Už nejdeš vo svojej autorite, už nejdeš vo svojich predstavách, ale Boh ťa nesie hore. Nie sme ľudia, ktorí máme ustupovať. Spravodlivý bude žiť z viery. A keby cúval dozadu, nemá záľubu v ňom moja duša. My musíme ísť dopredu a musíme ísť hore. A dívať sa hore. Lebo hore je náš Pán. A on sa rozbehol. Ale ja si predstaviť ešte tie mokré kamene, z ktorých tečie tá svieža voda. Ja si predstaviť to nádherné slovo Pánové, ktoré je vybrané z toho potoka Božieho slova a ktoré svieže kvapka a tak je čerstvé, tak čerstvo, tak dotýka sa tvojho srdca. Máš tú skúsenosť, že tak sviežo Boh hovoril tvojmu srdcu. A on s tým ide. Vieš, kde je tá tvoja kapsa? No to je to tvoje srdce. Uchovaj si vo svojom srdci Božie slovo. Pevne sa postav naň. Nech je také, že svieže pre teba práve teraz, ako keby si ho vybral z toho potoka. A nech ešte kvapká tá voda z tej tvojej kapsy na svedectvo toho, že je živé a pravdivé a aktuálne. Teraz práve. A on pobehol k tomuto, vyjadril svoju vieru a hovorí, odniem ti hlavu. A tento sa mu smial a hovorí, ideš na mňou palicou, však nemáš ani meč, nemáš, s čím mi to odníš? Pán Boh sa o to postaral, že s čím mu Dávid chcel hlavu. A nepriateľ vždycky prehrá vlastnou svojou zbraňou. Pamätajte si na to, keď diabol Pána Ježiša chcel zabiť. Práve tým, že ho zabil na kríži, to vlastnou zbraňou, čo urobil, prehrá. Stratil hlavu. Jednoducho bol odzbrojený. Musíte jednu vec vedieť, že Boh sa vysmie tomu zlému. Ak nájde mužov a ženy, ktoré mu dokážu veriť, ak nájde tých, ktorí veria Božie slovo, tak on vysmie sa tomu nepriateľovi. Jeho vlastnou zbraňou je premožený. Dobrým premáhajte zlé. Ak príde hnev, láskou premáhajte každé zlo. Ak príde neodpustenie,
Ak príde čokoľvek, vy robte opak. 1. Petrovej 3. kapitole od 13. verša môžeme čítať. Hovorí, neodplacujte zlé za zlé. Ani nadávku za nadávku. Ale naopak. Robte všetko opačne. Dobrým premáhajte zlé. Láskou nenávisť. Agresivitu pokojom a tichosťou. A keď budete dobrým premáhať zlé, tak budete vidieť, že Boh práve, ak útočí na vás niekto, tak vlastne svojim vlastným útokom prehrá svoj boj. A Dávid pribehol k tomuto Goliátovi, ktorému uviazol ten hladký kameň v čele. Vytiahol mu meč a jeho vlastnou zbraňou ho premohol. Oťal mu hlavu, zobral mu meč a išiel k Božiemu ľudu. A už nie hlavu leva držal, ani nie hlavu medveďa, ale ešte vážnejšieho nepriateľa. Bratia a sestry, naše svedectvá budú gradovať, naše svedectvá sa budú znásobovať a rásť, ak budeme bojovať Božie boje. Ak náš boj nezačne tam, že sa rozbehneme a začneme šermovať a začneme byť pestiami, ale ak náš boj začne tam, že pôjdeme dole do pokory, do toho potoka, na to najnižšie miesto, na to najhlbšie miesto, keď sa pokoríme podnosnú ruku Božiu a On nás povýši svojím časom, ak nezačneme pokoru, ak niekto chce ísť cez Jordán, musí ísť cez pokoru, musí ísť tým niečím, čo ide dole. A len tak sa mohol dostať na tú druhú stranu. Bez pokory nedojdeš z cieľa. Bez toho, aby si sa nepokorila, sestra moja, brat môj, nedojdeš z cieľa. Nezachránia ťa železné košele. Nezachráni ťa vyučovanie ľudské. Zachráni ťa tvoj Boh a tvoja osobná skúsenosť, zážitok tvoj zážitok Boha. Spomnite si, ako aj tí učeníci, ktorých nabili farizei, nechali ich nabiť, hovoria, nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli, čo sme zažili a čoho sme sa našimi rukami dotýkali. To je to svedectvo. A v zjavení Jánovom hovorí, oni zvíťazili pre krv baránkovú a pre slovo svojho svedectva. Pozrite sa, slovo svedectva Dávidovho bolo mocné a zvíťazili. Aj ty budeš víťaziť, keď nebudeš sa hanbiť, hovoriť malé skúsenosti. Boh ti dá stále väčšie a väčšie. A keď by si to človek nevážil a povedal, ja znám, to je taký pyšný, on sa ľubí vyťahovať. Hej. Ale ty nie preto hovoríš, že sa ľubíš vyťahovať, ty preto to hovoríš, že máš zážitok Boha. Že Boh sa ti zjavil, že máš proste tie skúsenosti Bohom. A nie si ten, ktorý zakopal tú malé, tú jednu hrinu. Lebo bol aj tak. A viete, čo mu povedal? Jeho pán, keď sa vrátil, ty lenivý a zlý sluha. Ty lenivý a zlý sluha. Nezakop. To malé, čo máš, to, čo si zažil s pánom, zvedaťuj. A to sa narastie, viete, všetky veci rastú. A ty budeš duchovne rásť. Aj tvoj duchovný život bude napredovať, to sa bude navalovať. Budeš mať väčšiu a väčšiu a stále väčšiu skúsenosť s Bohom. A Boh ťa bude môcť používať. A ja vám, mladí ľudia, veľmi ďakujem, že ste ma vypočuli a že nikoho nevidím spať.
Ja som veľmi šťastný, že som nikoho neuspal. Teraz sa smete, ale mne sa už stalo, že som kázal a jeden Ujko tak zaspal, že sa zrútil zo stoličky a museli ho dvíhať tam bratia a sestry. A potom som sa strašne hanbil, že som uspal toho človeka. Jeden kazateľ takto uspal niekoho a ten normálne začal v hlavici chrápať. A hovorí, prosím ťa, zobuď ho. Hovorí, ty ho zobuď, ty si ho uspal. Tak vidím, že nikto nezaspal. Všetci sme spoločne bojovali. Všetci sme spoločne pochopili, že do nerovného boja musíme ísť čistými nohami, čistými rukami, sviežimi kameňmi, z ktorých ešte kvapká voda. Neuschnul, on nepoložil na slnko u nich uschnuté kamene. On tak, ako ich vybral mokré, položil do kapsy. A ty musíš sviežim Božím slovom víťaziť na každý deň. A to v mene Pána Ježiša Krista. Teda táto generácia má nádej. To je vlastne tá dobrá správa. Nebojte sa toho, čo má prísť. Čo má prísť, to príde. Vy to nezmeníte. Ale vy môžete víťaziť v týchto situáciách. A môžete byť svedkom a svedectvom toho Najvyššieho. Amen. Budeme sa modliť. Z celého srdca ti ďakujem, Pane Ježišu Kriste, za tento dnešný večer. A ďakujem ti za to, Pane, že nie hneď tie najväčšie skúsenosti nám dávaš. Lebo ak nie sme, nevieme sa tešiť malým veciam. Veľké veci nebudeme vidieť. A tak Dávid prežil tie malé veci. A dal si do jeho života väčšie a ešte väčšie. A potom najväčšie. A dával si víťazstva boje. Ale si ho viedol neustále cestou pokory a poníženia. A keď sa povýšilo jeho srdce, ty si ho ponížil. A keď plakal, a keď zúfalo volal o tvoju milosť, ty si mal svoje zľutovanie. A mal si nový začiatok pre neho. A tak to hovorí Pán Ježiš aj pre teba. A ja načiním všetko nové. Do mora hlbí zahazujem každú tvoju vinu. Nehážem ti na oči tvoje prehry. Nehovorím o tom, čo si zle robil. Ja znám tvoje skutky. Viem o všetkom. Ale chcem ti povedať, poď ku mne. Poď. Ja mám hojné svoje odpustenie. Mám hojné svoje uzdravenie pre tvoju dušu, ubolenú dušu. A ja načiním všetko nové. Začni so mnou nové. A teraz večer, keď tu stojíš a sedíš, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša. Chceš víťaziť v mene Pána Ježišovu? Chceš, aby tvoj život nebol život prehier, ale chceš, aby ten život bol život víťazstiev? Rozhodneš sa ísť cestou pokory, že viac ti bude stáť slovo Božie ako slovo človeka. Pôjdeš cestou dole, aby si raz mohol ísť hore, ale to nie vo svojom mene a nie vo svojej sile, ale v mene Hospodinovom a víťaziť. Chceš sa to rozhodnúť? Kedy? Zajtra? O týždeň? Dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Je tu niekto, kto sa rozhodol, že hoci aká je beznádej tejto generácie v tomto svete, on chce ísť víťazným životom a chce ísť cestou pokory a chce ísť cestou poslušnosti Pánu Ježišovi. Je tu niekto, zodvihni svoje ruku. Budem sa za teba modliť. Buďte požehnaní. Ďaká Bohu. Ďaká Bohu za tieto zdvihnuté ruky. Za tieto zdvihnuté srdcia. Ďaká Pánovi za tie ruky, ktoré sa dvíhajú v nádej. To je tvoja viera, to je tvoja nádej. Takto hovorí Pán. Videl som tvoje slzy, počul som krik tvojej duše a pláč tvojho srdca prišiel pred môj trón. A preto som ti poslal svoje slovo, aby som ti povedal, že ja som. Neboj sa. Ja som tá cesta, pravda i život. Ja som skriesenie i život.
Ja som ten chlieb života, ja som tá voda života, poď ku mne. Ja dám z vody života, z pramene jeho, zadarmo každému, kto príde ku mne. O, príď, Duchu Svätý, a zapečaj tie tvieto srdcia. Daj pečať Tvojho Ducha, Pane, že oni boli tu na tomto zhromaždení, kde Ty si hovoril, kde si ich pozbudoval, kde si ich pozbudzoval tomu, aby Teba nasledovali, aby viacer verili Tvojmu slovu, ako slovu tých, ktorí pochybujú a zo závisti hovoria to, čo hovoria. Moje slova sú duch a život, tak hovorí Pán Ježiš. A ten, kto bude nasledovať mňa, tak bude mať svetlo života. O, príď k nemu. Príď. On ťa čaká. Amen. Ďakujem.